Vítam vás u nového videa, ďalší týždeň máme za sebou a tak tu máme opäť video o Star Wars novinkách za posledný týždeň a tento týždeň bol kúsok slabší, ale aj cez to tu máme nejaké zaujímavé novinky a to hlavne pre fanúšikov komiksov. No a môžeme ísť rovno na to a mali sme New York Comic Con, čiže dostali sme veľa noviniek ohľadom komiksov zo sveta Star Wars a tak si poďme vymenovať nejaké tie zaujímavé veci, čo sme sa dozvedeli a dám vám tu aj môj názor. Takže ako prvé sa nám tu oznámila miniséria Mace Windu a ja neviem čo si mám o tom myslieť, nemáme veľmi nejaké príbehové detaily, môžeme dostať z toho tým pádom nejaký zaujímavý príbeh o Maceovi, no ale keď vám mám povedať úprimne, Mace Windu už dostal pár komiksov a podľa mňa by si skôr komiksy zaslúžili nejaký iní Jediovia, takže jo, z tohto nie som nejako extra nadšený. Potom nám tu bola oznámená miniséria Jango Fett a tu má na starosti Ethan Sacks, ktorý aj robil práve na komiksovej sérii Bounty Hunters, no a to si myslím, že je celkom fajn správa a tento komiks, teda táto miniséria by mohla byť zábavná. Ja mám osobne strašne rád tú starú Star Wars hru a to Star Wars Bounty Hunter, čiže ak by tento komiks a táto komiksová séria bola na ten štýl, tak mňa by to celkom bavilo a som zvedavý, čo nové sa dozvieme o Jangovi. Potom tu máme novinku, ktorá mňa osobne asi zaujala najviac a to je síce niečo, čo by ste nepovedali, že je to najviac zaujímavé z týchto všetkých vecí, ale čaká nás tam jedna dôležitá vec. Hovorím o ničom inom než o Tron Alliances. Áno, je to knižka, ktorú sme dostali už nejakú dobu dozadu, ale tentokrát dostane komiksovú adaptáciu. Prvá Tron knižka tiež dostala komiksovú adaptáciu a tak sme nejaké veci, ktoré sme si doteraz len predstavovali počas čítania knihy, mali vizualizované na stránkach komiksu. No a ja si myslím, že to je dosť super, že máme Tron Alliances komiksovú adaptáciu, ktorá vyjde v januári, lebo mali by sme tam vidieť práve team up Trona a Vadera, čo je cool vidieť, hej, môžu tam pridať nejaký cool art, ale to nie je všetko. Ja si myslím, že najdôležitejšia vec, ktorá plynie z tejto novinky, je to, že uvidíme konečne Grayskull a uvidíme konečne ako vyzerajú, lebo doteraz bol len v knižkách. Ak neviete, kto sú Grayskovia, tak je to v podstate taká kanonická verzia Yuuzhan Vongov. Je to veľká hrozba pre galaxiu, ktorú sa Tron snaží zastaviť a to je práve v jeho kanonickej trilógii zobrazené. No a ja si myslím, že je celkom zaujímavé, že ich teraz uvidíme, ako vyzerajú. Veľa ľudí vrátane mňa špekulovalo, že by sme ich mohli vidieť v Ahsoke, čo sa síce nestalo, ale v budúcnosti by sme ich kľudne mohli vidieť, lebo to bola Tronová hlavná motivácia, prečo sa pridal k Impériu, čiže ja si myslím, že by boli veľmi dôležité aj do budúcna tých seriálov, hej, kedy chcú Trona urobiť ako veľkého záporáka, čo sme aj teraz Ahsoke kúsok mali. Takže toto je určite zaujímavá novinka a som zvedavý, ako budú Grayskovia vyzerať. Potom tu máme dva komiksy Hyperspace Stories o Obi-Wanovi a Qui-Gonovi a má to na starosti Dark Horse. K tomu tiež nemám čo veľmi povedať a myslím si, že asi to bude fajn. Ja neviem, či si to vôbec pozriem, ťažko povedať. No a posledné komiksové novinky tohto videa budú o High Republic 3. fáze. No a máme tu komiks Shadow of the Starlight číslo 4 a na obálke je Markion Ro, ktorý drží lightsaber Loudna Grainstorma. Áno, minulý týždeň sme sa bavili o Loudnovi kúsok tak v milšej stránke, ale tu na to bude temnejšie. Táto postava má celkovo veľmi temný backstory. No a máme tu ešte cover High Republic čísla 3. No a to je asi tak nejak všetko z tých komiksových noviniek. Ešte nám odhalili niekoľko nejakých doplnkových knížiek, ktoré nemajú až tak veľkú váhu pre Star Wars canon, ale môžu byť asi zaujímavé. A máme tu aj nejaké tie encyklopédie ohľadom High Republic, ohľadom charakterov a ohľadom svetelných mečov. No a posledná novinka, ktorú tu máme, je nečakane Minecraft novinka. Ja som to osobne ani nechcel spomenúť v tomto videu, ale tak keď už tu mám toľko málo noviniek, no tak prečo nie? Máme dostať do Minecraftu DLCčko 7. novembra ohľadom Star Wars a je to Path of the Jedi. Čiže budeme mať jedajskú cestu v Minecrafte, proste si prejdete jedajským výcvikom, hej, bude tam veľa ikonických postav zo Star Wars, takže asi to môže byť cool, uvidíme, ja asi si to veľmi neplánujem zahrať, aj keď Minecraft mám kúpený, čiže ak to dajú zadarmo, možno to niekedy skúsim, ale príde mi, že celkom si dali aj záležať, keď som si pozrel ten trailer, hej, môže to byť zaujímavé, váš názor mi môžete dať vedieť do komentárov. Mňa Minecraft už celkom omrzel, je to taká tá sezónna vec, kedy raz za čas si to zahrám s kamarátmi, urobíme si nejaký server, potom sa na to vykašleme po 2 týždňoch.
No čiže určite oproti tomu minulému DLCčku, ktoré bolo už dávnejšie, je toto určite nejaký ten posun. No toto je všetko pre týždenné Star Wars novinky. Vaše názory na tieto novinky mi môžete napísať pod toto video do komentárov a aká z týchto vecí vás teší najviac. Ak sa vám video páčilo, dajte like a ak nenapíšte, čo by sa mal zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Pozrite sa aj na môj hlavný kanál na nejaké ďalšie Star Wars videá. No a uvidíme sa na budúce a nech vás sila sprevádza.